Čo by mal pacient vedieť o hemángiome pečene? Hemangióm pečene je najčastejší benigný nádor pečene, je spôsobený zhlukom krvných ciev v pečeňovom tkanive. Nie je nebezpečný, pretože málo kedy, veľmi zriedkavo, sa mení na malignnú formu. Zvyčajne sa príde na ňo náhodne pri ultrazvukovom CT vyšetrení alebo magnetickej rezonancii. Bývajú menšie, nerobia žiadne ťažkosti, pacient o nich ani nevie. V prípade, že sú väčšie, napríklad viac ako 5 cm, alebo robia útlak, pocit tlaku pod pravým rebrovým oblúkom, vtedy sa doporučuje operačné riešenie. Čiže aká je liečba? Žiadna, iba sledovanie pomocou ultrazvuku u svojho lekára.